Čaute a vítajte pri mojom tutoriáli, ako urobiť vlastný server. Takže ja to úplne dopodrobne vysvetlím. Nemajte obavy. Pôjdete minecraft.net download. Toto si stiahne. Počkaj. Teraz buď toto, alebo toto si stiahnite. Potom počkajte ešte. Keď to máte stiahnuté, urobte si novú zložku. Najlepšie priečinok. Minecraft server, nevadí. Tuto si dáte ten Minecraft server a ja si to stiahnem vlastne. Počkať. No. Takže dám to na menej. Tak blbo sa mi to zoomuje teraz. A uložiť do Minecraft serveru, tu dáte zložky a spustíte. Teraz chvíľu počkajte. Teraz sa to chvíľu bude načítavať. Vlastne ja už jeden server mám zapnutý. Ale nevadí ani. Proste toto sa vám urobí ešte viacej vecí, to už dám preč, lebo to je zbytočné. No, pre vás není to zbytočné. Dobre, toto zruším. A toto máte také, že server. Vy si to necháte zapnuté, ale mne netreba, toto je Craftbucket server, ale ten zatiaľ neviem urobiť. No viem urobiť, keď mi to niekto povie. Toto dáte aspoň 10, lebo to vám úplne žere komp. 10 playerov môžu hrať. Toto dáte falše. Toto dáte falše, keď nechcete PvP, alebo to necháte na druhé. Ja dám teraz falše, server IP. Musíte mať hamači a to sa stiahne. Tuto log name. No, je to aj zadarmo, ale aj tpené, ale zadarmo to je lepšie. Proste pôjdete logmain.hamachi.com, tam si to stiahnete. No. Toto dáte falše. 10. A tuto napíšete, či chcete survival alebo kreatív. Tuto môžete napísať seed. Keď máte stiahnuté hamači a ste sa tam registrovali, toto kopí jeden použitý adres. Zadáte to sem. Server je takýto. Takže dáte uložiť, spustíte server a vlastne ešte ne. Jak máte toto 25565, tak vlastne server IP, to je vlastne server port. Takže vaše IP je tu. Keď tam zadáte to hamachi IP, ešte dvojbodku a 25565. No to, čo máte tuto. Takže uložiť, potom len spustíte
máte hamačí server. A najprv si ešte musíte create network, tam si zadáte to, čo chcete, heslo, ako sa bude volať váš server a heslo. A potom to zadajú kamoši a máte hamačí server. To je všetko, ja sa s vami lúčim, dúfam, či sa vám tento tutoriál páčil. Keď sa vám páčil, dajte like, keď nie, tak dislike, ale dúfam, či sa vám páčil. Dajte like, kebyže vám to nešlo, tak mi napíšte do osobnej správy alebo koment. Je to jedno. Takže. A môžete sa pripojiť aj na môj server. A čau.